V Holíči sa zrejme rodí ďalšia nová tradícia. Stať by sa ňou mali farmárske trhy. Ich brány sa poprvý raz otvorili v Bylinkovej záhrade v sobotu 14. septembra. Podujatie, ktoré zorganizovalo mesto Holíč spolu s ovocinárom Hrehorom, sa stretlo s mimoriadnym záujmom verejnosti. Už v dopoludňajších hodinách začali do areálu zámockých záhrad prúdiť skupiny domácich návštevníkov z okolia. Vybrať si mohli z pestrej ponuky najrôznejších, vlastnoručne zhotovených či vyprodukovaných výrobkov. Šla som sem s vlastnými výrobkami, ktoré sú šité technikou patchwork. Je to vlastne užitkový textil. A patchwork to je vlastne technika, kde sa z kúskov látok, ktoré sa spájajú do rôznych vzorov a šijú sa z toho obrusy, prestierania, k obaly na knižky, tašky a rôzne iné dekoratívne a užitkové hlavne predmety. Momentálne som prišla s dekoráciami z ovčej vlny, ktoré sa vyrábajú z takého načesaného ovčieho rúna, technikou plstenia. Na mokro sa filcuje takáto tkanina, ktorá sa môže ručne tvarovať, alebo potom ihlou také rôzne dekoratívne predmety. To je taká špeciálna ihla, ktorá tú vlnu zhutňuje a dávajú dohromady. Takže to sú dve techniky, ktoré sa používajú na to. Prišla som dnes s mojimi dobrotami z rodinnej farmy, ovocnej aj bylinkovej. Vlastne venujem sa pestovaniu ovocia, byliniek a vyrábam potom také dobroty, dressinky, džemy, sirupy, vlastne podľa takých tých tradičných receptov, ako robívali ešte naše staré mami. A vlastne ľudia tu môžu ochutnať kadečo z týchto mojich produktov. Mám tu mirabelkový, to veľa ľudí ani sa ma pýta, že čo to je. Potom aj drienkovo černicový. Ponúkame medovníčky, mali sme zázvorníky. A čo ponúkame? Ponúkame z obilnín takéto vyhrievacie vankúše. A ešte sme robili takéto voskované plátenka. Vrátili sme sa do tradície, keďže sme udržovatelia tradícií. A toto používali naše babky a staré mami na prikrývanie pečiva, aby sa nepokazilo. A keďže sme nositelia tradícií, tak sme vytiahli aj toto tradičné voskované plátno, ktoré sme pripravili. Pripravili sme takéto vrecúška na potraviny pre uskladnenie potravín. Svoje výrobky ponúkli aj holícka organizácia Únie žien, jedno z miestnych kvetinárstiev, výrobkyne kvetinových a dekoratívnych aranžmánov i bižutérie. Ponuku obohatili aj stánky s prírodnou kozmetikou, ale tiež s pekárskymi, mesovými a sirárskymi výrobkami. Nechýbal včelí med a produkty známeho ovocinára zo Skalice a tiež stánok s občerstvením. Organizátori mysleli zvlášť na detských návštevníkov, ktorí sa mohli zabaviť maľovaním farebným pieskom. Farmárske trhy sa v tejto podobe konali v Holíči poprvý raz, nie však naposledy. Zámerom organizátorov je, aby sa táto vznikajúca novodobá tradícia konala každoročne.